Ponuka služby zostavenia rodokmeňu. Máte záujem objaviť históriu svojej rodiny a zostaviť podrobný rodokmeň. Naša služba vám pomôže odhaliť korene vašej rodiny, objaviť predkov a získať cenné informácie o vašom rodinnom pôvode. Čo ponúkame? Profesionálne spracovanie rodokmeňa na základe dostupných historických záznamov, matričných kníh a ďalších zdrojov. Vypracovanie rodinného stromu s podrobnými informáciami o predkoch, ich povolaní, mieste bydliska a významných životných udalostiach. Možnosť získania informácií až niekoľko storočí dozadu v závislosti od dostupnosti záznamov, grafické spracovanie rodokmeňa v elektronickej alebo tlačenej podobe. Čo od vás potrebujeme? Aby sme mohli rodokmeň presne a efektívne zostaviť, potrebujeme od vás nasledovné informácie. 1. Základné údaje o vašej rodine, mená, priezviská, dátumy a miesta narodenia vašich rodičov, starých rodičov a ďalších predkov, o ktorých máte informácie. Dátumy a miesta úmrtia, ak sú známe. 2. Rodinné dokumenty, kópie rodných listov, sobášnych listov, úmrtných listov a akékoľvek iné matričné dokumenty, ktoré sú vo vašom vlastníctve. Fotografie a ďalšie osobné materiály voliteľné, ktoré by mohli pomôcť pri identifikácii predkov alebo oživení rodinného príbehu. 3. Údaje o migrácii a povolaní, informácie o tom, kde vaši predkovia žili, či sa sťahovali napríklad v rámci krajiny alebo do zahraničia, akékoľvek informácie o ich povolaní alebo spoločenskom postavení. 4. Osobné príbehy a tradície, ak máte v rodine príbehy, legendy alebo tradície spojené s predkami, radi ich zahrnieme do spracovania rodokmeňa. Postup 1. Po získaní základných informácií a dokumentov začneme s hĺbkovým výskumom v archívoch a iných dostupných zdrojoch. 2. Na základe získaných údajov začneme zostavovať rodokmeň, pričom vás budeme priebežne informovať o pokrokoch. 3. Po dokončení výskumu vám predložíme hotový rodokmeň na schválenie a následne ho upravíme podľa vašich preferencií, napríklad grafické spracovanie, pridané informácie ať. Cena za vypracovanie rodokmeňa závisí od rozsahu a zložitosti výskumu.